Pred 2 rokmi ste dávali dceru vyšetriť v Martinskej nemocnici? Áno, na návšteve u sestry cíkala krv. Vyšetrili jej krv, moč, obličkové funkcie, robili sono brucha, biopsiu obličky. Mala bola v nemocnici 2 týždne, ale nakoniec ju pustili domov. Všetky výsledky a vyšetrenia boli negatívne. Napriek tomu jej doma bolo ešte horšie. Z detského kardiocentra sú tu výsledky EKG, holter, spirometria, záťažová ergometria. Monitorovali ju 2 mesiace, lebo sa sťažovala na dýchavičnosť. Ja nechápem, srdiečko jej bije ako zvon. Ale ona stále odpadáva. Niekoľkokrát do týždňa. Bola na gastrofibroskopii, kolonoskopii, nič jej nezistili. Je mi to ľúto, ale všetky výsledky, ktoré robila doktorka Vargová, sú negatívne. Robili jej niekedy psychiatrické vyšetrenie? Vy chcete z môjho ubožiatka urobiť blázna iba preto, lebo neviete priznať to, čo jej je? Nie, pán doktor Ondruš sa snaží... Pán doktor Ondruš sa snaží naznačiť, že Milkine problémy môžu mať psychický dôvod. Niečo ju trápi. A vás podľa mňa tiež. Máte deti? Mám dceru. A vás by netrápilo, keby trpela a všetci namiesto toho, aby sa jej snažili pomôcť, tak by ju posílali k psychiatrovi? Podľa všetkých dostupných vyšetrení je vaša dcera zdravá. Toto je zdravé dieťa? Dobre. Spravíme ešte MR-ko. A vy mi zatiaľ, prosím, presne povedzte, kedy jej tie bolesti začali. No, ona bola úplne šťastné a zdravé dieťa, až kým... Kým od nás neodišiel ocko. Našiel si inú ženu, už s ňou má iné deti. Ako keby sa mu v hlave spravila nejaká diera a zabudol na všetko to pekné, čo sme spolu prežili. Ostali sme len my dve. Ja a moje chore dievčatko. Ako 2 keksíky spojené krémom. Uhozenom syndrom zastúpení. Pokojne môžeš urobiť ďalšie kolono, gastro, intolerancie, CT-čko, MR-ko, čo len chceš. Viem, čo hovorím. Čo povedal? Aj on si myslí, že Milkine výsledky ešte treba doplniť o špeciálne krvné testy.